A kurva, chyba sú do úrištenit. Kurva! Kurva prijebanej skurvenej piči materi. Ty si kokot prijebaný. Ja si nemáš doma mamu, keď to zjapeš. No mám, ale telefonuje, takže mám šťastie. Tedy ako, ne, tedy ako, ako takéto veci nevníma ešte. Neko je naša posledná záchrana. Aha. Mhm. Ako fakt. Automaticko, to si robíš predal zo mňa. Čo? Mhm. Headshot, dobre. Čo? No poď, poď brácho, ty to dáš. Si neviem ako to, ako vidí on tých nepriateľov cez tento cheat, ale dobre. O! Kurva! No, dvaja cheatery proti sebe na záver. No, tak toto sme mali, toto sme mali. Poďme mu vytrhnúť zub. Dámy a páni, teraz sa pripravte k štikačky, k lešte. Prichádza najbrutálnejšia scéna v celej GTA 5. K tebe jebe. Pre vytrhnutie otáčajte po smeru hodinových ručičiek, okej. Okay. Ty si kokot. To je čo? Ty kokos. No to si píš, že to boli. Ty kokos. Dobre. We need Trev to shake up your memory again? No, please. He's got beer. He's got butch beer. I think you're making this up. No, I'm not. Huh? No. Yeah? I'm telling the truth. Bushy beard? Got any beardy types at this party? Huh? Because that's all Mr. K's given us. No. You know, I'm thinking maybe we ought to just take two bullets and put them in our informant and just call an airstrike on Chumash Beach. A dámy a páni, to, čo nás čaká o malú chvíľku, tak... Toto je, nás bude čakať nepriateľ, ktorého sa bojím ako svinia. A to doslova. Ako svinia sa ho bojím neskutočne dodnes. Ja ho absolútne nemám rád. Tak poďme na to, dámy a páni. Poďme na prvé stretnutie s takzvaným Ichiosaurusom. Je to nepriateľ, je to jediný plávajúci nepriateľ, takže keď budeme teraz v hlbinách vody a ešte takej slabovidiacej vody, tak nás môže pekne prekvapiť ten zmrt. Boom. A ešte Brutus rýchly, ešte to není len také levitujúce miminko. To je naozaj rýchlik, vám poviem. Tu ho máme. Ichiosaurus, skurvený, skurvý syn. Už keď ho rozhneváte, tak on začne plávať neskutočným tempom, že potom neviete, že kde sa nachádza. Tuším, dve alebo tri rany z magnumky by ho mali zabiť. Ale dámy a páni, čo to vidia moje očička, že by to bola kuša. Ďalšia nová zbám pre nás, tak to by som sa mega potešil. No, kde si ty zmrd jeden? Ja by som si rád to chcel s tebou rozdať. Ne. Tesne vedla. Posledné 4 náboje do magnumky. Ktorú sme v dnešnom dieli využívali dosť dodatočne. Ou. Oh. Ja zatiaľ zničím týchto barnejklov. On sa... Ten Ichiosaurus už tak tuší, že už je zlé, že už proste niekto po ňom ide. Tak on už radšej len vytrča hlavičku na takú milisekundu. Aby mohol rýchlo zaliesť, pretože je to doslova vodný živočích, ten Ichiosaurus. On sa už bojí neskutočne, že už sa blíži jeho smrť, ešte tak jedna rana a už bude mŕtvý.
On preto pláva takým tempom, že to je neskutočné. Ja ho mysnem. Dvakrát ho mysnem. Dobre. Taký rýchly. Neskutočný. Ja sa bojím ísť na ním do vody neskutočným spôsobom. Ja sa ho tak bolím ako svinia neskutočne. Lebo on také, aké útoky on dáva, tak to je nenormálne. To je nenormálne. Ale Kuša ho tiež vie zabiť, tuším, na 2 alebo 3 rány, záleží od náročnosti. Ježiš Mario. Dobre, Ichiosaurus, strácam s tebou trpezlivosť. Zatiaľ problém je v tom, že vy pod vodou môžete používať len pištol, teda viete strieľať len z pištole klasickej, zo žiadnej inej zbrane, a ešte z kúše viete potom strieľať pod vodou. No, tu si ty smrdí jeden skurvený. Skurvý syn priebaný. Našťastie ho nemôže ísť do tejto oblasti, takže sme pri tu zatiaľ. Dobre, veľmi mne už dochádza kyslík, takže rád by som sa išiel nadýchnuť čerstvého vzduchu. Takže pod vodou môžete používať len klasickú pištoľ, nič iné. Takže a plus kušu samozrejme. A ešte páčidlo sa dá, ale ako čo chcete páčovať pod vodou ako. Teda dá sa niečo, ale... Yes, je dole, nice. Dobre, ešte jedna rana tomu chýbala, aby bol úplne dead. A on vlastne, jeho telo sa vynorí na vrchu, na hladine vody, lebo jeho telo má menšiu hustotu ako samotná voda, takže preto sa vynorí nad vodou. Trošku aj tej fyziky, keď už Gordon Freeman je, keď už sám o sebe Gordon Freeman je teoretický fyzik. Takže už len posledná zákruta pred nami. Ne! Tak ešte trošku dlhšie ako jedna zákruta, by som povedal. Ale aj Volker to najebal do múru, yes. Aha. Takže teraz nám trošku hellfall. A pozor, Carter odstavený v poslednej zákrute na veľmi zlom mieste. A ten nám možno aj zoberie víťazstvo. Tak nakoniec ani nie, lebo aj Benton to narval. Tak teraz sme mali dve šťastia v poslednom kole, v posledných metroch doslova. No aj toto, dámy a páni, všetko smerovalo k tomuto momentu. Červené svetla sa nám poprvýkrát v tejto sezóne rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a veľká cena regiónu Emilia-Romagna je v plnom prúde, no a tradične katastrofálny štart. Obidve Mercedesy, obidve Alpiny sa predo mňa dostali a ešte tu niekto útočí ty vole, a dostal som ranu zo zadu. Teraz neviem od koho, absolútne. A všetci tu stoja zrazu. Ty vole. Ale dokázali sme sa z toho ešte vyhrabať, našťastie. A pravdepodobne tu máme safety car, je to tak. A Norris to dokázal ako jediný sa z toho vyhrabať. A dostáva sa do čela. A odstupuje nám až 10 jazdcov. Hneď po štarte. Máme niečo poškodené vôbec? Trošku bočnice sú poškodené, ale malo by to byť v pohode vraj. Tak uvidíme. Pádom. A máme žlté vlajky. Pierre Gasly končí a už teraz to safety car naozaj je. Leclerc končí, Verstappen končí, Matsushita končí. A máme tu po druhýkrát safety car, no a teraz už ideme rozhodne do boxov. No a my si poďme pozrieť tradične highlighty z týchto pretekov. Červené svetla sa nám rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a nová druhá sezóna My Team kariéry F1 2021 je úspešne odštartovaná. A tradične katastrofálny štart, ale už to nebolo také hrozné ako v prvej sezóne, pretože stratili sme tuším len dve, ale ty vole, moment. Tak toto sa chcem pozrieť spomalene, kde je toto, áno. A od koho som tam vlastne dostal tú ranu, by ma zaujímalo. Od jedného z Aston Martinov som tam dostal ranu zo zadu a totálne ma to roztočilo. A už to tam lieta všade možne po nebi. Uo. Ty. Tak, škoda, že počas tohto vám nefunguje, počas tých highlightov vám nefunguje toto, ten fotomod. Tak toto by som si okamžite odfotil. Ale vlastne počkať, cez tým to funguje, tuším, takže cez tým stačí dať jedno tlačítko a máte vybavené. Tak toto je masaker. Takže toto si odfotím výnimočne. OK, je to tam.
už by nás to malo asi hodiť do menu, pravdepodobne to tak vyzerá. Je to tak? Prosím. Akože komplet od začiatku, od prvého levelu. To si so mňa robíš piču akože.